Zháňate sídlo pre vaše podnikanie alebo by ste radi investovali do komerčnej nehnuteľnosti? Aktuálne uvádzame do ponuky areál zložený z viacerých objektov s výborným dopravným napojením na diaľnicu a zároveň v blízkosti centra mesta. Táto nehnuteľnosť ponúka širokú škálu využitia od administratívy cez predajné plochy až po bývanie. Územný plán mesta umožňuje zaujímavé zmeny a rozšírenie aktuálnych budov.